Ja nemám 3 roky a nemám ani sopel pod nosom. Ja viem, koľka jednoducho bije. Opakovane oznamujem pánovi Zelenskému. Slovensko nie je sluhom Ukrajiny. Ja si myslím, že Zelenský už nechce poslať žiadnu ropu. Ďalej si myslím, že je to hra voči Viktorovi Orbánovi. Mu chce poškodiť pred voľbami. Ja neviem, či si uvedomuje prezident Zelenský, že na vstup Ukrajiny do Európskej únie bude potrebovať súhlas všetkých členských štátov. A potom príde Ukrajina, totálne skorumpovaná, veď to vidíte, pre Boha, dúfam, že už to môžem takto otvorene hovoriť. A od nás sa očakáva, že ako taký barani zdvihneme ruku. Hlavný argument, ktorý používa prezident Zelenský pri plyne a rope je to, že tým, že kupujeme túto ropu a tento plyn, tak pomáhame Ruskej federácii, aby si mohla financovať svoje vojenské aktivity na Ukrajine. Toto je hlavný argument pána Zelenského. Prečo to neplatí pre Francúzsko a ďalších, ktorí kupujú skvapalnený plyn v takom objeme, že v roku 2025 objem skvapalneného plynu nakúpeného v Ruskej federácii je podstatne väčší ako v roku 2024. Čiže počas vojny, počas eskalácie vojny, nie že by klesal ten podiel toho plynu, ktorý kupujú západné štáty z Ruskej federácie, on stúpa. Kupujú Spojené štáty od Ruska urán obohatený? No kupujú. Tak ako ja mám akceptovať od prezidenta Zelenského, ktorý si myslí, že môže všetko, že ale vy Slováci nemôžete, lebo vy týmto financujete Ruskú federáciu.